Prajem vám pekný utorkový večer. Vítam vás všetkých na informačnom webinári spoločnosti SkyWorld Community. Je to posledný takýto informačný webinár v tomto roku. V takej predvianočnej nálade už vidíte, že aj za mnou túto trošku som vyzdobil, nakoľko viete, že konala sa aj konferencia našej spoločnosti v nedeľu, kde sme mali všetci členovia vedenia našej spoločnosti aj príhovory. No pôjdeme pekne po poriadku. Ja som avizoval už aj minulý týždeň vo štvrtok, že dnes budeme mať takú trošku iný typ tohto informačného webináru, že viac sa zameriam na také trošku vyhodnotenie tohto roku. Prejdeme tými medzníkmi, čo sa odohralo v tomto roku. Že bude to také trošičku viac uvoľnenejšie, slávnostnejšie. Prosím vás, predtým ako začnem, obligátna otázka, je ma počuť, je ma vidieť, všetko je v poriadku, dajte mi nejakú spätnú väzbu do chatu, aby som náhodou nehovoril pre seba. Pán Jambor, áno. Pán Tkáč, Norby, Majka. OK, všetko OK, tak si myslím, že môžeme pokračovať. Čiže ešte raz vás vítam, samozrejme všetky zo Slovenska, z Moravy, osobitne pána Kuchválka, každotýždenný host, partner na našom webinári, no a samozrejme aj všetkých vás, ktorí ste sa pripojili z Českej republiky. No, ako to už býva v takomto hodnotiacom webinári, začnem začiatkom tohoto roka. Vieme, že prešli sme takým celkom náročným procesom rebrandingu, kde sa musela spoločnosť premenovať už zo známych dôvodov, že nemohlo byť to spojenie Skyway spolu. Rozmýšľali sme, ako zachovať aspoň tú skratku SVC, tak sme prišli s názvom SkyWorld Community, také nebeské spoločenstvo alebo komunita nebeského spoločenstva. Ja som aj na mojom vystúpení v nedeľu na konferencii hovoril, že robilo sa kus práce na začiatku roku. Ďakoval som tým všetkým partnerom, spolupracovníkom, ktorí sa zúčastnili tohto náročného procesu. Nebolo to ľahké. Samozrejme, ešte sú niektoré veci, ktoré je potrebné nejakým spôsobom dotiahnuť, ale to sú už také maličkosti. Ja z môjho pohľadu hodnotím túto akciu, že sme to zvládli na vysokej úrovni. Samozrejme, čo ešte musíme ohľadne tohto rebrandingu dotiahnuť, že začiatkom budúceho roka dať návrhy alebo dať do výroby nové brožúry s týmto našim novým emblémom. No a potom, tak ako sa rozbehol ten rok 2019 aj s viacerými zahraničnými cestami, tak sa to nejakým spôsobom utialo v tomto roku. Ja som sa vrátil v marci z Vietnamu, kde sa nám jednoznačne veľmi pozitívne rozbiehali rokovania o adresnom projekte. No, dúfajúc, že proste tie rokovania osobné budú pokračovať. Prišlo do toho to šialenstvo koronavírusu. Boli dosť také rozpačité informácie na začiatku, keď toto celé začalo. Začalo to koncom februára
v marci, ja som práve, keď som pricestoval z Vietnamu, tak som už musel byť v dvojtyžňovej karanténe, oddelený od rodiny. A práve to obdobie sa využilo na to, že vlastne celý ten systém práce sa prešiel na online. Mali sme viacero školení, viacero tréningov a osobne si myslím, že hneď tých prvých mojich vystúpení na tých prvých mojich webinároch, keď som hovoril, určite si spomeniete na to, že ako je potrebné posilovať imunitný systém, že nie je to, toto nie je beh na krátku trasu. Hovoril som, že veľa vecí sa bude meniť. Však keď skončí niekedy toto obdobie, tak nič nebude také, aké bolo predtým. A osobne si myslím, že moje slova sa naozaj do písmena potvrdzujú, nakoľko už veľa vecí sa zmenilo. Či keď hovoríme z hľadiska Slovenska, z Európy, z celosvetového hľadiska, že za to nikto z nás možno nečakal až takýto dlhý priebeh. Ja som hovoril, že 7-8 mesiacov už to sa naplnilo a vidíte, ešte stále nie je koniec. Naozaj veľa ľudí na to doplatilo. Veľa ľudí prišlo o prácu, veľa podnikateľov prišlo o svoje živnosti, o svoje podnikanie. Naozaj veľa podnikateľov skrachovalo, vidíme to doteraz, proste ako sú naozaj niekedy zneužívané rôzne veci na rôzne akcie. Nesúhlasím naozaj, teraz to môžem osobne už povedať, nesúhlasím s viacerými tými udalosťami, ktoré sa udiali na Slovensku v rámci vyhlásení rôznych inštitúcií, nevolených a tak ďalej, ale osobne si myslím, že je to za každým aj teraz v tomto čase v našich silách zmeniť tú situáciu. Ale nebudeme dneska politizovať, má to byť také proste slávnostnejšie, také hodnotenie našej činnosti. No a hneď v januári sme ako vykročili správne, tak ako každý rok, lebo každý rok v našej spoločnosti, predtým Skyway Capital, teraz Sky World Community, tá, po tých sviatkoch, po tých vianočných sviatkoch, po tých novoročných sviatkoch, po všetkých tých predsavzatiach a sľuboch, ten medzinárodný život našej spoločnosti sa za každým odštartoval už niekoľko rokov na Slovensku. A po organizovaní medzinárodnej konferencie, ktorá tento rok sa konala v hoteli Partizán 25. 26. januára, keď sme si robili plány, hovorili sme o budúcnosti, ešte nikto z nás nemal ani poňatie o tom, čo nás vlastne v tomto roku čaká. No samozrejme, boli naplánované ďalšie medzinárodné konferencie, no žiaľ, bola to prvá aj posledná medzinárodná konferencia offline, kde sme sa všetci mohli vidieť aj s členmi vedenia, aj z iných krajín. Tam boli samozrejme aj tento rok účastníci. No ako som hovoril, nikto z nás nepredpokladal, že to bude prvá posledná takáto medzinárodná konferencia. Potom prišlo to, o čom som už hovoril. A potom druhá naša konferencia, taká regionálna, bola vo Zvolene v hoteli Tenis. Myslím si, že ešte predtým bola jedna v júli tiež v hoteli Tenis, čiže to, keď sa uvoľnili tie opatrenia, tak ak to bolo trošičku možné, tak sme to hneď organizovali. A môžem vám povedať, že okrem takéto regionálnej konferencie, ktorá sa udiala u nás, asi boli dve, jedna bola v Nigérii a o ďalšej ani neviem, takže
Naozaj to bolo z hľadiska toho osobného stretnutia v tomto roku veľmi, veľmi obmedzené. No ale zase október opäť nám ďakovali, nezabudnem na tú pani vedúcu v tenis hoteli, hovorí, pán Solár, to je naša posledná akcia. Táto vaša konferencia, zajtra už máme zákaz proste hromadných akcií, takže opäť to bola naša posledná konferencia aj v hotele Tenis vo Zvolene. Viete, veľa plánov sa robilo, osobne si myslím, že aj za tých podmienok, ktoré boli v tomto roku, že sme sa naozaj s veľa výzvami vysporiadali. Určite niektoré veci sa odložili aj z hľadiska holdingu. Viete, že spoločnosť sa mala zúčastniť niekoľkých výstav celosvetových v Berlíne, v Neotrase, potom na výstave Expo, kde boli nachystané proste rôzne veci, aj ohľadne zmluv, podpisov na kontrakty, všetko sa to presunulo na tento rok. Viete, že na budúci rok, viete, že tento rok bolo ohlásené, že technológia ako oficiálne sa predstaví nejakým adresným projektom, konkrétnym adresným projektom v zahraničí tej celosvetovej odbornej verejnosti. No, keď porovnáme to, čo sa udialo v našej spoločnosti, a teraz to myslím ako celkovo, holdingu aj Skyward Community, tak osobne si myslím, že veľa vecí sa urobilo, napriek tomu, že boli veľmi ťažké podmienky v tomto roku, že práce hlavne v ekotechnoparku Marinej Gorky pokračovali, že potom, ako sa začal certifikačný proces Unicaru v Šarži na tej 400-metrovej trati, ktorá je vybudovaním celého systému, nakoľko sú tam dve stanice. Jedna, ako ukazuje tú možnosť ako nástupnej stanica, druhá stanica je kompletné riadiace centrum, kde sa skenujú rôzne údaje, kde je zabezpečená alebo sledovanie bezpečnosti, zabezpečená sledovanie rýchlosti, zabezpečené všetko možné, čo je potrebné na prevádzku. Čiže je to v októbri v Lani sa spustil celý komplex. To nie je len tá 400-metrová trasa. Vieme, že v tom šarži sa pokračovalo vo výstavbe prvého dreveného ekodomu, ktorá už dokončená tá výstavba v tomto čase aj s výsadbou kompletne so zeleňou, že sa začala budovať 2,5-kilometrová trasa, kombinovaná trasa pre kontajnerovú dopravu, pre vysokokapacitnú osobnú dopravu, ktorá bude viesť k americkej univerzite. Že sa asi pred mesiacom a pol začalo budovanie trasy dlhej 100 kilometrov. Že teraz prednedávnom sa objavilo video, že náš partner v televízii sa objavila propagácia adresného projektu 10,6 kilometrov dlhého cez také turistické mesto Khor Fakkan. Pozor na ten názov, že je to veľmi zavádza na nejaké iné slovo. Že sa začala, môžeme hovoriť, že prvý adresný projekt sa začal budovať pri ekotechnoparku a objednávateľom je sám Pajunic. Je to budovanie ľahkej dráhy, ktorá bude slúžiť na dopravu tamtom jeho chaziajstve. No a aj podľa jeho slov čakáme na začiatku budúceho roka vyhlásenie konkurzu na budovanie. Čiže ten konkurs, ktorý mal prebehnúť v Arabských Emirátoch, v Dubaji, na budovanie tej 15-kilometrovej trasy,
priamo v centre Dubaja, ten bude vyhlásený až teraz po novom roku. Takže veríme aj, že ten projekt sa rozbehne a postupne sa budú zbierať ďalšie projekty, nakoľko spoločnosť pracuje na viacerých projektoch, niekoľko desiatok projektov. Čiže sú rôzne štádiu rozpracovania. Tá predprojektová príprava, tá veľmi masívnym spôsobom naozaj pokračuje. Dobre viete, že som vás mnohokrát informoval o stave projektu napríklad vo Vietname. Čiže momentálne prebiehajú jednania vo viacerých štátoch ohľadne projektov aj v Európe a aj na Slovensku. Takže ja si osobne myslím, že z tohto hľadiska ten budúci rok bude veľmi, veľmi významný a tá energia, ktorá sa nazbierala v tomto roku, sa bude násobiť a prenesie sa na ten budúci rok a bude to, ja si myslím, že o mnoho pompeznejšie predstavenie tej technológie. Nakoľko, ak ste pozorne počúvali aj prejav pána Junického na Ekofestivale, ale hlavne, čo hovoril pri stretnutí s členmi vedenia našej spoločnosti minulý týždeň, hovoril, že aj keď sa niektoré práce posunuli samozrejme, lebo nebola na 100% optimálna spolupráca s našimi dodávateľmi z dôvodu tej akože pandémie koronavírusu. Napriek tomu veľa vecí sa urobilo, ale to, čo on zdôraznil, že ten čas a z toho hľadiska teraz v úvodzovkách, naozaj v úvodzovkách, berte to s takou rezervou, ako to poviem, že vďaka tej situácii, ktorá nastala, spoločnosť mala čas dopracovať veľmi veľa technických záležitostí. To znamená, že sa našli nové riešenia. Nové riešenia, uplatnenia a usporiadanie, uspôsobovania strunových kolejníc. Nové riešenia pre pohony. Nové riešenia pre pohony, ako myslím teraz unibajkov, unibusov, nové spôsoby uchytenia, celkom iná koncepcia systému riadenia. To znamená, že už je vo výrobe 6. generácia. Takže naozaj tí inžinieri, technici, konštruktéri, ktorí sú v závode v Minsku, nezaháľali a pán Junický naozaj o srdca hovoril, že teraz je o mnoho viac presvedčený o úspešnosti vyvedenia technológie na trh, nakoľko naozaj aj na základe tých skúseností, ktoré sa nadobudli tým certifikačným procesom, tou prevádzkou toho unikáru v Charge, získali nové poznatky, vedeli pracovať na nových technických riešeniach. Takže budúci rok to bude o to pompeznejšie a hovoril toľko, že naozaj sa tie projekty chystajú, že bolo zasadnutie alebo stretnutie šejkov v Spojených arabských emirátoch, veľmi pozitívne a väčšina z nich prejavila veľký záujem o našu technológiu. Na margo toho samozrejme prebiehajú rokovania aj v iných štátoch. Pred dvoma dňami som dostal opäť mail od nášho partnera aj z Argentíny. Čiže ak by nebola už táto situácia taká, aká je, aká nastala, užite tie rokovania o adresných projektoch by sa boli rozbehli viac konkrétnejšie, už by sa boli podpísali minimálne zmluvy o porozumení, memorandum of understanding, rôzne takéto memoranda. No, žiaľ Bohu, situácia je taká, aká je. Uvidíme, ako to bude začiatkom budúceho roka. V každom prípade
sa chystáme, snažíme sa proste čím skorej vycestovať hneď do Vietnamu, len vidíte aj v tej Veľkej Británii, v Anglickom mentáne, aká je situácia. Aj keď ja som tak pozeral dneska internet, to, že koľko vyhlásení bolo, že ten koronavírus mutoval, stovky vyhlásení. Pozrite si na internete mutácia koronavírusu, napíšte na internet a vyskočia vám toľko správ, koľko vo svete vyšlo, že koľkokrát ten vírus už zmutoval, stovky správ. Takže vidíme, aká bude situácia. V každom prípade my sme nachystaní na rokovania, naši partneri sú nachystaní na rokovania, len musíme sa vo viacerých prípadoch osobne stretnúť. Tento rok 12. septembra prebehla tretia konferencia na tému bezraketová industrializácia blízkeho vesmíru. Bola to tretia konferencia, na druhej som sa zúčastnil v lani a prvá bola, myslím, v roku 1988. Pred 32 rokmi. Prvá konferencia na tému bezraketová industrializácia blízkeho vesmíru. Je to ako veľmi významný krok dopredu, akoľko dobre všetci vieme, že koniec koncov pán Junický v 70. rokoch začal so strunovou dopravou práve týmto projektom, týmto vesmírnym projektom. No, asi to bolo veľmi skoro hovoriť o tom v 70. rokoch, ako iným spôsobom, ako raketou sa dostať do vzdialenosti toho blízkeho vesmíru okolo Zemegule a dokonca tam vyrábať také produkty, alebo vyniesť tam také výroby, ktoré sú škodlivé pre nás tu na Zemi. Vtedy asi nebol pochopený pán Junický. No a potom po týchto skúsenostiach sa rozhodol využiť tú strunovú technológiu na dopravu tu na Zemi. Dneska mi volal jeden kolega, že sa dočítal nejaké správy, pozeral na internete a pýtal sa ma, že prečo, že čítal tam o ruských vedcoch, ktorí písali o projekte a píšu o projekte rôzni experti a proste na jednej strane uznávajú pána Junického, na druhej strane proste nechápavo komentujú, že prečo taký onaký systém sa využíva na podporu projektu. Takých otázok je veľa a ja som jednoznačne hovoril to, že všetko je potreba vidieť v takom kontexte, akom tieto veci prechádzali v minulosti. A ja to vidím v takom kontexte rozpadu Sovietskeho zväzu, keď veľa projektov v bývalom Sovietskom zväze sa ukončilo, prerušilo, tak by som povedal, neukončilo, prerušilo. Veľa vedcov, veľa inžinierov, veľa rozumných ľudí, myslím, ako po tej výskumovej stránke výskumníkov, odišlo na západ aj s tými svojimi projektami. A keď ste čítali životopis pána Junického, tam on hovorí tiež, že mal viaceré ponuky, aby vyviezol túto technológiu na západ, túto strunovú dopravu a tam, aby pokračoval vo vývoji a vo výskume. Napriek tomu, že mal lukratívne ponuky, ostal. Proste nevyviezol tú technológiu, ostal
v Rusku a aj po tých zlých skúsenostiach, ktoré mal s tým polikónom v Ozerách, proste ostal patriotom. A nie je tajomstvo, však 20 rokov chodil na rôzne ministerstva a hovoril o projekte. Jeden človek mu pomohol, aby vedel urobiť taký rozhodujúci krok, to bol generál Lebeď. Žiadne ministerstvo. A teraz to porovnajte napríklad s technológiou Hyperloop Elona Muska, ktorý len od vlády Spojených štátov dostal 4,5 miliardy dolárov na podporu tohto projektu. Potom nie je ľahko sa dovtípiť, že po 20 rokoch, viac ako 20 rokoch, len sľubovania, prosenia sa politikom a o nespočetných pokusoch začať financovanie projektu aj cez rôzne finančné skupiny, ktoré samozrejme mali ohromný záujem, ale v prvom rade mali záujem o to, aby prevzali velenie, aby mali majoritu. Oni boli ochotní zaplatiť aj miliardu. Na to Pajunický nechcel. Čiže aj po tých skúsenostiach, ako som hovoril, keď Ozerák sa rozpálil, Polikón, keď musel odísť z Litvy, keď ho tam vyhlásili za agenta KGB, keď zamrazili účty spoločnosti, keď ho tam začali vyšetrovať, opäť musel odísť a zakotvil v Bielorusku. O tom je plný internet. Ale už menej sa píše o tom, že v roku 2018 vyhral súdny spor a že účty firmy boli odblokované. A už v roku 2014, v roku 2015 sa začalo budovať ekotechnopark. No, bez peňazí. A keď ho štátne úrady ministerstva odmietli financovať napriek tomu, že mu sľubovali podporu, že už mal granty z OSN, no tak čo mu iné ostávalo, len začať realizáciu svojho sna, svojho projektu cez všeludové investovanie. A tie ďalšie báchorky okolo toho, stačí si otvoriť jeho knihu alebo jeho knihy, ktoré napísal, kde je celá história spoločnosti, tak všetko vám bude jasné. Čiže dospeli sme do toho, že projekt sa rozbehol, že sa spustil v roku 2016 prvý Unibike, od toho sa vybudovalo 6 tratí o dĺžke viac ako 4 kilometrov, že sa vybudovalo centrum certifikačné, že sa buduje sa momentálne druhé centrum v Šarži. Takže ako nebolo to určite ľahké pre ňo a nie je to ľahké ani momentálne, nakoľko po tých výstavách, na ktorých sme sa začali zúčastňovať, na ktorých sa firma začala zúčastňovať po Inotranse v 2016, keď už naozaj tí konkurenti videli reálnu technológiu prvýkrát, druhýkrát na svetových výstavách Dili, v Džakarte, v Singapúre, proste v Moskve a tak ďalej, a tie ataky sú, a tie ataky aj budú naďalej, dokonca tedy, keď už vyjdeme na svetový dopravný trh. Je to potrebné brať tak, ako je. Veľa nám povedal Pajunický a predstavil nám kompletnú technológiu na Ekofeste, ktorý sa konal tiež v septembri, prvýkrát online, v online formáte. A
Myslím si, že bol to veľmi zaujímavý prenos odpovedať na otázky investorov. Konec koncov, ja sme celý rok, počas priebehu celého roka odpovedal na otázky, keď bol na dobrovoľnej karanténe v ekotechnoparku. Viete, že robil som viacero webinárov, kde som odpovedal, respektíve, kde sme preberali tie otázky a odpovede našich investorov na tie otázky, ktoré zadávali. Čiže keď ste mali možnosť pozerať Ecofest, ak nie, tak samozrejme je z toho videozáznam v našich osobných kabinetoch. Môžete si to pozrieť. Ja si osobne myslím, že to bol jednoznačný úspech, ten ekofestival. No a nedávno sme organizovali my tu na Slovensku prvú našu online konferenciu, takú vianočnú online konferenciu spoločnosti Skyward Community 18.12. pred týždňom v piatok, kde samozrejme boli aj nejaké odmeny pre niektorých našich najlepších spolupracovníkov. Tu si môžete prečítať ich mená. Hneď po tejto slovenskej konferencii sa uskutočnili také novoročné oslavy spoločnosti Skyward Community v nedeľu, teraz pred dvoma dňami, kde tiež naozaj vystúpili aj členovia vedenia, vystupovalo viacero ľudí z rôznych kútov sveta. A ja si myslím, že to bola oslava úspechu našej spoločnosti za tento rok. Veď pozrite sa, ako robíme na unikátnom projekte. Ja som dnes tiež mal posledný taký osobný coaching, kde sme tiež hovorili o tom, že sú rôzne podnikania, sú rôzne možnosti uplatnenia sa ľudí. Samozrejme, že 90% ľudí má to klasické zamestnanie, ale vidíme tento rok, že ako aj s tým klasickým zamestnaním je, že ani to nemusí byť istota. Ja si osobne myslím, že tá istota je spoľahnúť sa sám na seba. A keď sa presvedčíte, sami seba, že máte na to, že viete, ako na to, potom neexistuje väčšej takej sily, ktorá by vás hnala dopredu. A ja robím v tomto takom ponímaní mojej práce. Väčšinu svojej kariéry som strávil riadením výrobných podnikov, výrobných firiem, aj z medzinárodného hľadiska, aj v zahraničí, aj na Slovensku. Nie je to ľahká práca, verte, vy mať zodpovednosť a prikázať 500 ľudí, riadiť výrobu, riadiť presun závodu z jednej krajiny do druhej krajiny, robiť generálneho riaditeľa spolu s krízovým manažmentom, kde je potrebné dať do poriadku závod a ručiť a zodpovedať za dosiahnuté výsledky, za vyvedenie napríklad výrobného závodu z červených čísel. To sú všetko veci, ktoré sú veľmi dôležité, zodpovedné a nemôže to robiť hocikto. Ja stále hovorím, že v tomto druhu podnikania, ktoré robíme my, tam netreba mať dve vysoké školy, ani dve stredné školy. Je tu potrebné mať naozaj vyvinúci taký profesionalizmus. To znamená, že vedieť, čo robím, ako robím a prečo to robím, aby som bol uveriteľný. A potom to ide. Proste naučiť sa dá, prezentovať, prezentácia sa dá naučiť.
Fakty o firme sa dajú naučiť. Keď ste spoľahliví, poctiví, tak potom ľudia sa na vás lepia a budú vás nasledovať. To je také moje kredo. Proste nie je tom žiadne nejaké osobitné. Všetko sa dá v živote naučiť a potom sa dá všetko dosiahnuť, ale ja uznávam alebo vyznávam taký prístup, že v prvom rade musíte byť profesionál. Nie skákať z biznesu do biznisu a proste skúsiť niečo malé a potom zase niekde inde. To nie. Byť profesionálom, potom sa vám ten biznis bude robiť lepšie. Ja tu vidím nejakú otázku. Neviem sa k tomu dostať. Dobrý večer vám všetci. Chcela by sa zeptať, jestli máte informácie, jak to vypadá s placením 6 kartu, neprochází karty už více jak týden. Áno, ja to mám aj napísané, tuto, že je dočasné obmedzenie na doplnenie účtu pomocou Visa a Mastercard, ale nie je to problém spoločnosti Skyway alebo Skyward Community. Verte mi to, naši zainteresovaní ľudia zisťovali veci, je to problém tých bank, s ktorými Visa a Mastercard má zmluvy. U nás ten systém je otvorený. Ja som hovoril, aj som posielal mail, aspoň na Slovensku, že tí ľudia, ktorí majú problém, tak nech sa obracajú na mňa, vieme tieto veci riešiť. Takže zatiaľ je potrebné využívať tie možnosti, ktoré sú tam. Mne tiež nefunguje moja Visa karta a mám aj 3D verifikáciu, aj všetko proste jednoducho tie platby z nej neodchádzajú. Takže neviem vám povedať, kedy to bude už možné, ale to, čo ešte budeme mať my zajtra poradu poslednú vo vedení, určite opäť budeme o tom hovoriť, o tomto probléme, ale nemám teraz viaceré informácie. Už keď sme sa dostali k týmto veciam ohľadne osobného kabinetu, tak poďme ďalej. Čiže to dočasné obmedzenie na doplnenie účtu, žiaľ Bohu, je. Skúste využiť niektorý iný systém cez faktúru, alebo skúste sa nakontaktovať na ľudí, ktorí majú vo svojich kabinetoch bonusy, aby ste sa nejakým spôsobom dohodli. Ja to tiež robím bežne, takže to, čo momentálne je, ešte stále je možnosť objednať si vianočné sety, také pôvodné ceny. Nezabudnite na to, aj keď to dostanete začiatkom budúceho roka, proste využite aj ve svojich ľudí v priebehu celého roka. Čo sa týka nových systémov, ktoré sme spustili v tomto roku, tak určite medzi nepatrí úspešné implementovanie systému Level Up. Viete, že je to motivačný systém. Hlavne pre vykazovanie takej úrovne zaangažovanosti a registrácie nových ľudí. A ako ste mali možnosť vidieť aj počas tej New Year Journey, tej novoročnej cesty v nedeľu, že naozaj najviac angažovaní sú v tomto Vietnamci a viac ako 2/3 odmien išlo do Vietnamu, 2/3 bónusov. A nebolo to málo, bolo to viac ako 100 000 dolárov, ktoré sa rozdelili cez tento systém. To je naviac marketingovému plánu. Že? 100 000 dolárov bolo rozdelených cez tento systém Level Up. Takže osobne si myslím, že jedno z vašich predsavzatí by malo byť na budúci rok zvýšenie účasti, lebo to je veľmi dobrá motivačná vec aj pre nových ľudí, lebo okamžite po zaregistrovaní a po
prispätí na projekt po investícii sa môžu zúčastniť tohto motivačného systému Level Up a vy môžete v tom pomôcť, lebo tá prvá podmienka musí byť človek zaregistrovaný, musí byť verifikovaný, musí urobiť v tom mesiaci $200 investíciu. A okamžite sa môže zúčastňovať a to je dobrý taký odpich pre tých nových ľudí, že sa môžu dostať okamžite k dodatočnému príjmu cez tento účinný motivačný systém Level Up. Mali sme rôzne akcie v tomto roku v rámci našej spoločnosti. Prednedávnom, pred týždňom sa ukončila akcia Step Up. Môžem povedať, že veľmi úspešná akcia Step Up. Súbežne s ňou potom bežala aj akcia Face of the Future s diskontom 1:100. Budeme zajtra o tom určite na vedení hovoriť, aby sa za určitých podmienok ešte mohli otvoriť niektoré možnosti v rámci tejto akcie, kde ste mali možnosť získať vlastný hologram. Momentálne prebieha a osobne musím povedať, že veľmi úspešne sa rozbehla táto vianočná akcia Share New Year, ktorý bude trvať jeden mesiac, čiže od 15. decembra, čiže od 15. prosince do 15. januára, ledna, tiež s diskontom 1:100, kde máte možnosť si z týchto balíčkov vybrať, buď $250, $500, $1000, buď ako jednorázovú platbu, alebo platbu na 5 mesiacov. Čiže buď 5x $50, 5x $100, 5x $200, čiže sú to balíky na 5 mesiacov, alebo ako som hovoril, jednorázovo. A popri tom ešte máte 3 kupóny, ktoré môžete darovať svojim novým partnerom, alebo môžete to darovať vašim spolupracovníkom, ktorých máte v prvej línii, čiže tým priamým. A čo ešte sa uskutočnilo v tomto roku, ako som informoval, založili sme spoločnosť s našim partnerom Nigérii Skita. V Nigérii spomínal som, že momentálne bežia niektoré jednania o projektoch vo viacerých štátoch. Veľmi dobre dopadla a patrí vám veľká vďaka. Uskutočnila sa zbierka pre Vietnam. Viete, že minulý mesiac, začiatkom minulého mesiaca tam bola veľká katastrofa, niekoľko búrok prešlo, veľa ľudí prišlo o život, veľa ľudí prišlo naozaj o domy, prišli o všetko, čo mali. Takže patrí vám veľká vďaka tým, ktorí ste prispeli. Neviem, teraz som dneska nepozeral, ale viac ako $7,000 sa vyzbieralo. My sa budeme snažiť oficiálne tieto peniaze odovzdať tým ľuďom, ktorí to potrebujú. Určite to bude cez niektorú z tých verejných organizácií, ktoré sa vo Vietname zaoberajú takýmito zbierkami. Bude to, ako sme sa dohodli už aj s niektorými našimi partnermi vo Vietname, cez kamery, takže bude dôkaz, že naozaj tie peniaze išli tam, kde naozaj patria, že sme pomohli niektorým našim partnerom. No, ja si myslím, že bolo toho
tento rok naozaj dosť, bolo to pestré. A rád by som prispel k tej takej sviatočnej atmosfére a povedal vám, alebo zaželal vám niekoľko novoročných želaní. Želám si, aby ste objavili vašu vášeň, pretože keď ju objavíte, budete nezastaviteľní. Vy nebudete môcť zastaviť samých seba. Váhanie sa stratí a začnete sa činiť. Želám vám, aby ste objavili svoj dôvod prečo. Ten dôvod, prečo musíte. Dôvod, prečo robíte všetko to, čo robíte. A pre koho to robíte. Želám vám, aby ste objavili vašu vlastnú cestu životom. Nepočúvajte názory a dobre mienené rady iných ľudí, čo ako a kedy máte robiť. Počúvajte svoj vnútorný hlas. On vie, on sa nikdy nemýli. Vy si vytvárate svoj vlastný skvelý život. Želám vám, aby ste našli svoje šťastie, aby ste si uvedomili cenu šťastia. Pocit šťastia človek cíti, keď pomáha iným ľuďom. Pomôžte ku šťastiu iným ľuďom. Potom závan šťastia pocítite aj vy. Želám vám, aby ste objavili svoj nekonečný potenciál. Keď ten potenciál sebe objavíte, sami sa budete čudovať, ako sa začnú veci okolo vás meniť. A s ľahkosťou zvládnete aj tie najťažšie prekážky. Želám si, aby ste sa stali profesionálni a zodpovednými ľuďmi, aby ste pokračovali v raste, aby ste pokračovali vo vývoji. Každú svoju činnosť dajte na vyššiu úroveň. A želám vám, aby ste našli pokoj a pokoru, žiť v láske a v súcite, ako vzor pre ostatných, ako žiarivý príklad toho, čo naozaj vyzerá ako skvelý život. Želám vám všetko najlepšie, priatelia, v novom roku 2021 a na ďalšie roky. Naozaj veľa, veľa úspechov a výnimočnej spolupráce so spoločnosťou Sky World Community. Ďakujem, že ste sa zúčastňovali mojich webinárov v tomto roku. Pevne verím, že sa budeme pravidelne stretávať aj v tom nasledujúcom roku. Ja naozaj verím, že ten rok 2021 bude, ako hovorí Angličania, extraordinary, výnimočný pre našu spoločnosť, pre náš projekt, pre nás všetkých, pre pána Junického. A samozrejme za seba môžem vyhlásiť, že ja ostanem lojálny, ostanem verný tomuto projektu. A naozaj budeme podporovať dovtedy, kým to bude potrebné. Teším sa na spoluprácu s vami. Ešte raz vám ďakujem za vašu spoluprácu, za vašu podporu a prajem vám ešte raz všetko najlepšie do nového roka. A tento večer vám ďakujem ešte príjemný zvyšok tohto večera. Príjemné prežitie, pokojné prežitie vianočných sviatkov, ako už som hovoril. Šťastný nový rok. Majte sa pekne, dovidenia, dobrú noc.